Organizator i koordinator akciji mesna zajednica Ruski Kerestur, gdje se može javiti každý, kto u obiscu ma mebelj, lebo hižni aparati, ktorí mu nepotrebni, a može ih hasnovac. Potim še tod mebelj vyklada u jednej prostoriji u sportskej hali, ktorá slúži jak salon. Je zna, jaký môže byť uslovia, že jaký mebelj treba, že by bol? Nie условия, але keď ideme po mebelj, keď je pohubený, keď je bar zgadný, keď je taký, taký, co je nie za hasnovanie, već ho ne prinosíme. Ale keď je normálny, že ho može ići takto pohasnovať z rok, abo dva, abo vecej roky, već ho prinosíme i daku se očuham, ja tu ponamescam i kladzem do avzlohu. Poenta akcije je, že keď takto da co njema i stvarno mu treba, tu može besplatno dostać. Jak vari sekretar mesnej zajednici, jest potrebi za šitskim, ale ľudzom najpotrebnejší frižideri, okreme teraz prez ljeto, ta povoluje šitskih, ktorí majú frižider a nepotrebný im je, že by ho podarovali. Že by še nezlohasnovalo to tu akciju, komisija hodzi do obiscoh utvrdziť, či im mebelj lebo aparati naisce potrebni. Keď utvrdza, že hej, oni privoža na adresu. Práve na počátku toho týždňa Pejc familii dostali rižni časti mebľu, ktorí im boli potrebni, jak sú to stoli, karsteli, kavči i druhe.